Je Repolix 2025 Špedícia. Profit zabíja, nájdeš auto, orgazmus sa vyvíja. Celá firma jasná, potvrdená preprava zasa. Obchodníka na rukách nosia, to je krása. Špedícia. Profit zabíja, nájdeš auto, orgazmus sa vyvíja. Celá firma jasná, potvrdená preprava zasa. Obchodníka na rukách nosia, to je krása. Hello boss, we have a problem. Our truck is broken. Takéto rána sú špedičke, niektorý deň ide skontrolovať auto a hneď je problém. Ceny dávaš ako keby si hral automaty. Dúfaš, že ti to potvrdí tvoj zákazník. Preprava potvrdená, dodávka už ide. Máme naložené a všetko je na kľude. Šofér ští do fľaše a je mu dobre, lebo expreska nie je za mince drobné. 200 kilometrov máme do cieľu a šofér to nestíha, ma pojebe na môj veru. Linka sa zastaví a zas budú problémy, asi budem musieť vybrať úver spotrebný. Špedícia. Profit zabíja, nájdeš auto, orgazmus sa vyvíja. Celá firma jasná, potvrdená preprava zasa. Obchodníka na rukách nosia, to je krása. Špedícia. Profit zabíja, nájdeš auto, orgazmus sa vyvíja. Celá firma jasná, potvrdená preprava zasa. Obchodníka na rukách nosia, to je krása.